aktuálne sčítanie obyvateľov Slovenska sprevádzajú aj všelijaké bizarné momenty, však ako inak. Patria sem napríklad odpovede v otázke vierovýznania, kde sa obyvatelia často hlásia k svedkom Liehovovým, ako moja dcera hovorí, Jahodovým, svedkovia Jahodovi, alebo rytierom Jedy. Citujem, zatiaľ nemáme tieto odpovede vyhodnotené, takže či kampaň svedkov Liehovových bola úspešná, sa dozvieme až po sčítaní. Na registráciu cirkvi treba 50 000 podpisov. Skonštatovala zrejme úplne vážne. A Liehovových svedkov je viac. Hovorkyňa sčítania. Mierne problémovou je aj otázka, kedy ste uzatvorili manželstvo. Opäť citujem, pán sa sťažoval, že mu ničíme život, pretože si odpoveď, že kedy teda sa ženil, nepamätal a manželka sa urazila, uviedla hovorkyňa. Ale slovo uzatvorené je dvojzmyselné. To sa dá použiť aj tak do toho hárku, čo sa to tam vyplňa. Môže niekto napísať, že manželstvo uzatvorené rozvodom dňa toho a toho. No dobré, ale tak keď si nepamätal, tak to sa dá pochopiť. Môj starý otec, keď splodil prvého syna, tak išiel na matričný úrad a ten matrikár sa ho pýtal, ako sa bude volať váš syn. A on hovorí, no ako Juraj, lebo starý otec bol Juraj. A matrikár hovorí, a meno matky. A starý otec sa zamyslel a matrikár hovorí, váš Marek, hádam, len viete, ako sa volá vaša žena. A starý otec povedal, ja ju volám Dušinka. Ale tak dátum sa. I ona, sme sčítaní všetci už, každý z nás, čo, aby sme išli príkladom. Už ste sa sčítali, Jano? Ja sa sčítavam každý deň. Oľa? Ja ani neviem, že také je. No. A môžeš sa hanbiť. Môžeš sa hanbiť. Teda. Aj sa hanbím však. A to je aj všetko, čo? Ale zase my svedkovia Liehovovi vieš, to takové nepríjemné. Som sa sčítal včera, no ale u nás toto je svedkovia Liehovovi, tak pritom môžeš mať aj dvojité vierovyznanie, no. Pretože určite je bez ohľadu na to, koľko je katolíkov a nieko jehovistov a tak. To druhé vierovýznanie je na Slovensku najrozšírenejšie a to je práve svedkovia Liehovovi, takže tam by, tí by mali dostať dotáciu. Ale je to jednoduché, trošku máš tve, že aj takí aj mladší ľudia aj starší majú problémy, že ježo, a to je tam zložité, vôbec to podľa mňa nie je zložité. Nie, no tebe to zvlášť hovorím, ak si sčítanie. Sa dnešči, no, lebo písal mi kamarát, že ak, hovorím, v pohode, za pár minút to budeš mať vyplnené, to je naozaj, otázky sú jednoduché, rýchlo ti to pôjde. Tak mi asi po dvoch alebo troch dňoch zase napísal, no si povedala, že to bude jednoduché a tak, a že otázky budú ľahké. A tam takého nahnevaného toho smajlíka mi poslal. No tak som vám však samozrejme, že sú ľahké pre Boha, na ktorú otázku si nevedel odpovedať. A on mi napísal, že koľko mám detí. A s tým, lebo on to tak bere, že pravdivo treba. Vieš? Ano, tak teraz nevedel, no. Bal sa napísať, napíšem, že ima... neviem. Kamaráto, ale okolo. Ja neviem, ale pokiaľ ide o sčítanie, tak vraj svedkovi a Liehovovi majú pobožnosť každý deň.